Ja som si to myslel, zase zautočil. Oznamujem všetkým poslucháčom, že sa naša pozícia momentálne sťahuje. Ideme za ženami. Pathfindery krajů českých i moravskoslezských. Tu je obsahnutý plán misie Bishop Asphalt. Prvý tajný dokument, prosím nezobrazovať. Druhý tajný dokument, prosím nezobrazovať. Ostatný materiál je nepotrebný. Vítam všetkých návštevníkov tejto chaty. Dnes sa nachádzame na mieste zvané Kolinec. Je to chata. Dostaneme sa do budovy zvanej kuchyňa. Prosím, nerušiť. Vstupujeme do miestnosti kuchyňa. Čo bude na večeru? Na večeru bude mecheche. Agape, čo ste si doniesli, to si aj zjete. Nedoniesli, nič aj nezjete. My vám dodáme len piatiku. To je na dnes v kuchyni všetko. Teraz sa presunieme do spoločenskej miestnosti, kde sa odohrá naša noc. Pardon, Sniper! Teraz sa nachádzame v miestnosti spoločenská miestnosť. Bude sa tu jesť. Takže si to pozrite. Toto je čokoláda. Toto sú piškoly. Toto je arabský chlieb. To sú čipsy do daška. To je niečo neidentifikovateľné od neviem koho. Koláče. Konflexy. Pravdepodobne od Happyho. Tiež niečo neidentifikovateľné. A opäť arabský chlieb. Nechcem sa pomerovať. Áno, tak toto je od mňa. Zase to isté. Opäť arabský chlieb. Opäť niečo čokoládové. Toto. Sú kuličky. A toto je už naše. V spoločenskej miestnosti sa nielenže raňajkuje, obeduje a večeria, a takisto sa tu rôzne veci aj vyrábajú. Tu, hľa, sa podiem. Môžete nám opísať zmysel svojej práce? Výsledok svojej práce? Výsledok je to prívesok, je to darček. Áno, takže máme tu originálny prívesok. Bude to darček. To je všetko, čo vám k tomu môžeme povedať. Ostatné informácie sú nám tu tajné. Vy tu zatvárate pred ženou. Čo? Aha. Nevadí. To je niekto z druhej strany, alebo ten môj? Čo? Môj. To som nebol ja. Deň sa tu odohralo nečakané stretnutie. My a oni. Kto bude ďalší? Áno, máme tu prvého útočníka. Máme tu druhého útočníka. Tretí sa schováva zatiaľ, neznám. A my ho dáme. Našli sme ich. A my tam máme intimnú zónu. Takže chcel by som prehovoriť ku všetkým občanom Slovenskej republiky. Dnešný deň je pre nás významný. Odohrala sa tu party, sviečková party. Ak si myslíte, že sme hot, ste na mňa. Vítame vás v tento jarný deň. Dnes sme sa našli
rozhodli navštíviť dievčatá. Neodradili nás ani tieto na oko zamknuté dvere. Prosím, do dvere. No. Hej, seriéry robíme. A v tejto budove sa to všetko odohrá. Teraz sme sa presunuli do druhej budovy, kde sídlia dievčatá. Poďme sa pozrieť, ako sa na túto akciu pripravili oni. No, ako vidíme, ich príprava je minimálna. Ste sa pozreli na vašu. A pozri, my už sme. Práve nás vyhodili. Chádzame dnu. To práve zázrak. Našu skupinku. Zdeno. Áno, ďakujem, dovidenia. Už teda z priestorov, z ktorých nás vyhodili, sme našli dve skupinky. Poďme sa na ne pozrieť. Tak sme sa balili. Musí.